Ahoj, volám sa Olga. Ako vidíte, som v nemocnici. Mám rakovinu prsníka. Mám nádory v obidvoch prsníkoch. Metastazované v pečení, v pľúcach a celá kostra. Mám metastázy, momentálne tu mám katéter. Momentálne mi ide infúzia. Káto. To je vlastne... Urobili sa mi fraktúry v chrbtici, ktoré vlastne môžu skončiť, takže ochreniem, takže sa mi snažia upevniť kosti a pôjdem za chvíľu. Na pozajtra idem na radioterapiu, mal by som zobrať 4-5 sedení, alebo ako to povedať. A potom sa vlastne uvidí a má sa mi tam dať nejaký lekársky cement, ktorý by mal nahradiť vlastne tie zničené miesta. A tak, a ináč na to ostatné vravia, že už veľmi není riešenie. Že je koniec. Jedine, čo mi môžu pomôcť, je predĺžiť mi život. Ale ja som sa nezdala, hľadala som. Našla som vlastne vo Valencii, kde mi tiež dali tento katéter. Možnosť liečby, ktorú si bohužiaľ nemôžem dovoliť od 2023. Mám túto chorobu a viac menej si všetko hradíme z vlastného vrecka. Ale prišiel okamih, keď to už nejde, všetko je strašne drahé. A aj tam chcú za pár dní túto hrozné peniaze. Takže by som túto cestou chcela všetkých požiadať, poprosiť. Aj keď len euro, alebo sdielaním, kebyže mi pomôžu. Aj je to vlastne 40 000, čo potrebujem. Je to 40 000 ľudí po euro. Je vlastne nič. Myslím, pre niekoho, pre väčšinu ľudí je euro nič. A mne to môže zachrániť život. Takže asi tak, toľko. Ďakujem za každé euro aj za každé vzdielanie.